Ahojte, vítam vás v tomto videu. Dneska si spoločne ostriháme modcut. Ukážem vám jednoduchú techniku, ako zvládnuť tento účes. Ešte predtým vám ukážem, čo dnes budeme potrebovať. Dneska potrebujeme vodu, hrebeň, orezávač, normálne nožnice, efilačné a stylingové produkty. Nebudem zdržiavať, poďme si ukázať túto jednoduchú techniku, ako zvládnuť modcut. Takže začneme tým, že si poriadne namočíme vlasy. Takže vlásky máme namočené. Poďme si povedať, čo budeme robiť. Ako prvé, pri krope skracujem ofinu. Potom si účes rozdelíme na 4 základné časti účesu a budeme jednotlivo strihať každú jednu časť. Takže poďme si skrátiť ako prvú ofinu. Ja použijem orezávač. My sme sa už so zákazníkom dohodli, o koľko skrátime. Začíname v strede. Pohode, neťaha? Hej. A nasledujeme si túto dĺžku. Trošku hore. A vytvárame kruh. A končíme tam, kde začínajú boky, niekde v takom rohu. A v druhom kroku si ukážeme, prečo sme si skracovali ofinu ako prvú. Je to taká strategická stratégia, aby sa nám nestala jedna chyba, ktorú by sme nechceli urobiť. Preto si skracujeme ofinu ako prvú. Dáme si ešte druhú stranu. Trošku môžeš ku mne? Super. A hľadám prvý bod, ktorý som si zvolil a postupujem teraz do druhej strany. Pozrieme sa, či máme vytvorený pekný tvar, či je ofina rovnomerná. Ofinu máme skrátenú, teraz ideme rozdeliť účes na 4 základné časti. Prepáč, že ťa ruším sledovaní tohto videa, chcem ti iba povedať, že celé video nájdeš na Hero za mesačný odber 4 €. Na mojom Hero nájdeš záznamy zo školení, plus tam pridávam každý týždeň videotutoriály. Ďalej ti chcem ukázať príručku pre začínajúcich barberov, ak by si chcel pochopiť všetkému, čo ukazujem na videách. A v poslednom rade takúto barber pláštenku, ktorá má XL rozmer, zakrieš zákazníkové tenisky a môžeš si na ňu pridať aj tvoje logo. Všetky tieto linky nájdeš pod popisom tohto videa. Nebudem ťa ďalej rušiť. Ahoj. Začíname rozdelením zadnej časti, hľadáme vlasový vír. Zadná časť začína pri tomto účese vo víre. Všetky tieto vlasky rastú smerom dozadu. Druhá strana. Zadnú časť máme oddelenú, teraz si rozdelíme pravú a ľavú. Toto miesto, keby robíme side part, tak by malo byť presné, lebo tam bude v stylingu čiarka, ale v tomto účese nemáme pri stylingu čiarku, takže to miesto nemusí byť presne rozdelené výškovo. A ja hľadám také miesto, aby som si zobral aj ofinu, ktorú som si skracoval. Takže oddelujem pravú stranu
hľadám ofinu na vrchu. Tieto vlásky som si skracoval a tie mi pomôžu pri skracovaní bokov. Môžeme si to zapevniť, zaizolovať. A druhá strana. Chcem brať ofinu, ktorú som skracoval. A už ju vidím na tomto mieste. Takže ukážeme si, čo sme si oddelili. Jeden bok, zadná časť vo víre začína a druhá strana, druhý bok. Ako prvé budeme strihať zadnú časť a následne si boky zapojíme do zadnej časti. Na konci si vrch napojíme do bokov a následne skrátime. Takže poďme si skrátiť zadnú časť. Dobre môj, trošku dole. Použijem orezávač. Skracujem si dolnú úroveň zadnej časti. Orezávačom budeme mať peknú textúru na krku. Druhá strana. Zoberieme si nožničky. A ideme si skrátiť zadnú časť. Keď počujem slovíčko skrátiť, tak si oddelujem stredový pásik. V jednoduchosti stredový pásik. A ideme si skrátiť zadnú časť. Používam nožnice a hľadám si prvú dĺžku, ktorú som si zvolil. My chceme kratší modkat, takže si aj skrátime. Rovno pridáme textúru. Pokračujeme hore. A ja vytváram teraz kratší modkat. Takže si vyberám z kratších predmetov geometrických, ktoré sme sa učili. Takže používam štvorec. Ak by niekto nerozumel týmto tvarom, ktoré vystrihávame, tak sme vytvorili príručku pre začiatočníkov, kde dopodrobná vysvetľujeme, ako strihať určité tvary a tieto tvary, aké dĺžky nám zanechávajú. Skontrolujeme. Stredový pásik máme vytvorený. Ideme napojiť ostatné vlasy na stredový pásik. Vlasky máme vždy mokré. Nech sa nám lepšie striha nožnicami. A ideme napojiť ostatné vlasky na stredový pásik.
Toto napojenie vytváram cez vodorovné sekcie. A hľadáme stredový pásik v strede. Rovno pridávame textúru. A taktiež vytváram v tejto pozícii vodorovnej štvorec. Aby som si zanechal dlhšie vlásky. Každý taký bežný účes, kratší, s fejdom, má zadnú časť v kruhu. Ale ak vytvárame napríklad mulet alebo tento modkat, tak si zanechávame dlhšie vlásky, takže vytvárame štvorec. A pokračujem po sekciách smerom dole. A už je to na vás, či pôjdete zo smeru spodok hor alebo z hora nadol. Stredový pásik už máte vytvorený. Takže my ho už hľadáme. A napájame sa na stredový pásik. Hľadám stredový pásik a napájam ostatné vlásky zo zadnej časti. Postupujem po sekciách, aby som mal v tom pekný poriadok. Stredový pasík. Zadnú časť máme pomaly hotovú. Presunieme sa do bokov. Boky si napojíme na zadnú časť a skrátime si podľa toho, akú dĺžku chceme zanechať na bokoch. Takže zase budem používať 3 geometrické tvary. Kruh, štvorec a trojuholník. Každý jeden účes je v tom rovnaký, že má rovnaké časti účesu, len sa líši tým, že môžu mať rozdielne dĺžky jednotlivých častí účesu. A práve tieto geometrické tvary nám pomáhajú meniť dĺžku týchto častí. A tak sme schopní ostrihať niekoľko účesov. Presunieme sa do bokov. Taktiež si to dobre namočíme. A ideme si skrátiť vlásky na bokoch, ale v hornej časti. V hornej časti bude forma. Budem hľadať 2 body. Zadnú časť a dĺžku ofiny. Takže zoberme si vlásky vyššie do polohy formy. Keby si to chceme oddeliť, aby ste to videli vodorovne, tak budeme strihať v tomto mieste. Tieto vlásky nás teraz nebudú zaujímať. Budeme strihať formu, aby sme si určili ten základ. Takže poďme hľadať zadnú časť. A berem taktiež boky do štvorca. Keby striham kruh, tak som v tomto mieste. Ale ja chcem zanechať tie vlásky v tomto mieste dlhšie, skoro ako do muletu. Takže si berem tie vlásky do štvorca, naťahujem do štvorca a mám tu posledný vlas zo zadnej časti. Skracujem. Trošku hore môj. Díky. Trošku rovno. Pokračujem smerom dopredu. A zase je na vás, či idete od ofiny dozadu alebo zo zadnej časti do ofiny.
Stále si držím štvorec. Trošku hore, Braško. Trošku na mňa pozri. Super. A hľadám ofinu. Ofinu som skrátil ako prvú, aby sa mi nestalo, že pri tomto strihaní bokov by som skrátil z ofiny viacej, ako by chcel zákazník. Takže mám pekne prepojenú zadnú časť s ofinou. Pozrieme sa na dĺžku. Ešte raz kontrolujeme. Pridám trošku textúry. Formu máme skrátenú. Ideme skracovať tieto spodné vlásky. Namočíme. A teraz sa môžeme rozhodnúť, aké sekcie budeme používať. Pri skracovaní formy sme strihali zozadu dopredu. Potreboval som strihať zozadu dopredu z toho dôvodu, že som chcel nájsť dĺžku zadnej časti, dĺžku ofiny a prepojiť ich medzi sebou. Cez iné sekcie ako vodorovné sa toto prepojenie nedá. Toto je najľahšie prepojenie. Teraz akú sekciu si vyberieme? Vodorovnú, zvislú alebo diagonálnu? Môžete to strihať týmito troma spôsobmi, týmito troma smermi, ale vyberáte si takú, ktorá vám dáva zmysel. Takže ja idem skracovať tieto spodné vlásky. Pýtam sa sám seba, chcem zanechať tieto vlásky dlhšie ako vrch. Chcem zanechať zadok dlhší ako predok. Ak by som chcel zanechať dlhší zadok ako predok, tak použijem zase vodorovnú sekciu, lebo viem ovládať v tomto smere dlhší zadok, kratší predok. Alebo naopak, dlhší predok, kratší zadok. Ak by som chcel spostupniť vlasy smerom od dola hore, dlhšie, hore kratšie, alebo naopak, kratšie, dole dlhšie, tak musím použiť zvislú sekciu. Tu by som vytvoril dlhší spodok, kratší vrch, naopak, dlhší vrch, kratší spodok. Ak chcem vytvárať v oboch smeroch a chcem ovládať dĺžku v oboch smeroch naraz, tak použijem diagonálnu sekciu a na tejto sekcii viem ovládať obidva smery. Ja si idem teraz zvoliť zvislú sekciu, aby som ovládal dĺžku zo spodu nahor. Takže berem si kúsok sekcie, namočíme. Toto je moja prvá sekcia. Presuniem sa, aby ste videli. Na tejto sekcii si vytvorím štvorec smerom od hora dole. Takže hľadám formu a vytváram dole štvorec. Prečo štvorec? Lebo chcem mať vlásky v spodnej časti taktiež trošku dlhšie. Postupujem smerom dopredu. Sekcia. Poďme strihať trošku rýchlejšie. Už vidím vlásky z prvej sekcie.
Hľadám formu a vlásky z predchádzajúcej sekcie. Ďalšia sekcia. A vždy sa snažím brať vlásky aj z predchádzajúcej sekcie, aby som videl, ukážem vám, ako vyzerá tá sekcia, aby som videl aj tie vlásky z predchádzajúcej sekcie, aby som sa pekne na ne napojil. Ja už vidím tuto zozadu kratšie vlasy. Videl si iba polovicu videa a celé video nájdeš na mojom Hero Hero. A okrem neho tam nájdeš podrobné videotutoriály, vďaka ktorým sa naučíš strihať. A odporúčam ti pozrieť sa na náš e-shop, kde nájdeš takúto XL pláštenku, ktorá zakrie zákazníkové tenisky a dokonca má možnosť pridať vlastného loga. A určite sa pozri na môj Instagramový účet, kde pridávam každý jeden deň tip zo strihania. Ďakujem za tvoju podporu, každý jeden like alebo odber ma podporí a my sa vidíme pri ďalšom. Ahoj.